Pozdravujeme vás z vydavateľstva Taktik. Dnes by sme vám radi predstavili našu edíciu do vrecka. Ide o sériu titulov, ktoré obsahujú učivo jednotlivých predmetov 2. stupňa základnej školy. V rámci tejto edície vyšli publikácie Matematika do vrecka, kde sa okrem iného žiaci oboznámia aj napríklad s pojmami z kombinatoriky. V príručke Geografia do vrecka sa žiaci oboznámia napríklad aj s témou Príroda Zeme. Zo slovenského jazyka sme pripravili 3 publikácie a tými sú Diktáty do vrecka, kde nájdete tematicky usporiadané diktáty pre 5. až 9. ročník základnej školy, Literatúra do vrecka, kde nájdete chronologicky usporiadaný prehľad literárnych období, ako aj charakteristické znaky jednotlivých literárnych období, a Slovenčina do vrecka, v ktorých nájdete jednotlivé slovné druhy. Ďalšími z publikácií do vrecka sú Fyzika do vrecka, kde sa žiaci oboznámia aj s elektrickým napätím. V publikácii Chémia do vrecka si budú môcť žiaci zopakovať výpočty chemických rovníc. V Dejepise do vrecka si okrem iného budú môcť žiaci zopakovať aj učivo o humanizme a renesancii. Predposlednou príručkou je Biológia do vrecka, kde okrem iného nájdete aj učivo Vnútorná organizácia tela organizmov. Túto edíciu uzatvára Ústava Slovenskej republiky. Veríme, že tieto príručky budú pre vás prínosné a že budete verní vydavateľstvu Taktik. Tešíme sa na ďalší školský rok s vami.